Tak vlastne toto sa len otvorí. Ale v tomto balení už sú len kocky. A ty vlastne z toho osypeš, tak vlastne z toho balenia aj osypeš potom. Netreba to ani namáčať. Sadni. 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 Vyskúšame a nemusíme teda brať tam. Takže toto nemusíte, a môžete obidve brať. Ale môže sa to treba aj zapomiešať s tým, keby sme to, čo máme doma ešte, aby sme to... A tam tie než